Zrkadlo som z hnevu rozbila. Teraz, kto krásou zavládne svetu? Papier, kameň, nožnice. Rozhodne. Strihaj, Snehulienka! Nedelný obed, v mise parí sa vývar. Kráľovná zlá má v očiach divý príval. Strihni si so mnou, ty bledá krásavica. Kto vyhrá, tomu patrí celosvetová krása. Kráľovná dala papier, Snehulienka nožnice. Snehulienka zase vyhrala. Kráľovná ju v zlosti Vyhnala. až kdesi za hranice, do tmavého lesa. Tam našla chalúbku a v nej 7 postelí. A kýblika pri kľúčovej dierke, čo sa veselí. Tu drož, trpaslíku frflami. Tam s balalajkou tiché piesne nôti. Romantik je v duši. Láska je krásna, spieva si pri mesiaci, kým kýblik špehuje, čo robia domáci. Klop, klop, v tom klope kráľovná. V ruke nemá jablko, nesie iný dar zradný. Fľašu Calvadosu, pre osud definitívny. Vraj lupni si zlatko. Falošným hlasom vraví: Snehulienka vypila a hneď do perín upadla. Nie od otravy, to tá 52 ju zlomila. Hej, Calvados je metla, čo vymetie ti hlavu. Snehulienka spí a čaká na tú pravú chvíľu. Princ ide na koni, v hrdle má suchoty. Hľadá tú princeznu, čo má rada tie dobroty. V chalúbke to žije, balalajka hrvaje. V rozprávke sa pije. Každý trpaslík tancuje. Predtým, než ju boskon zobudím, z flašky si potiahnem, z čoho si sa opila moja. Veď tu ešte polka ostala. Princ si tiež pochypol z tej fľaše sradnej. Videl 2 Snehulienky v tej chvíli rozmarnej. Nezaspal ako ona, on má tréning s krčmi. Len mu trochu zmekli nohy a svet sa s ním tučí. Kýblik všetko pozoroval cez tú dierku kľúčovú, ako princ s trpaslíkmi v tom bále tancujú. Deti moje, toto sme nedomysleli. Alkohol je metla, čo vymezie ti von. Radši píme malivovku, obor čistú vodu. Nech nespíme 100 rokov a nerobíme hanbu. Snehulienka, princ aj kýblik, ruka v ruke stoja. V triezvom stave sa už žiadnej kráľ